Vai Dori!
Ja som sa na to teraz pýtal, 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 ja
Thank you.
Poďte tam dovnútra! Večera, večera.
14 hodinu, ale bolo určiť dve Tam presne tá, tam je 53.
Pri kuchári. Ale z tejto strany viac. Ale vieš, ono celé, ale to bolo úplne neutrálne. Áno, áno. Hej, lebo tam je to kratšie. Áno, keď. Tam nejaká, ale by som to poslala.
Čo je? Ktorí hrajú aj po obe. Čo sa zrazu? Jeden zápas odohrať von, ktorý je tiež ťažký, ten môj jeden zápas odohrať von, ktorý je tiež ťažký, ten môj jeden zápas odohrať von, ktorý je tiež ťažký, ten môj jeden zápas odohrať von, ktorý je tiež ťažký, ten môj jeden zápas odohrať von, ktorý je tiež ťažký, ten môj jeden zápas odohrať von, ktorý je tiež ťažký, ten môj jeden zápas odohrať von, ktorý je tiež ťažký, ten môj jeden zápas odohrať von, ktorý je tiež ťažký, ten môj jeden zápas odohrať von, ktorý je tiež ťažký, ten môj jeden zápas odohrať von, ktorý je tiež ťažký, ten môj jeden zápas odohrať von, ktorý je tiež ťažký, ten môj jeden zápas odohrať von, ktorý je tiež ťažký, ten môj jeden zápas odohrať von, ktorý je tiež ťažký, ten môj
bod. Ja som ešte stále vedený, ako ja som vyšiel. Ja som si dal
Točil sa nám prvý polčas 4. kola 6. ligy mužov medzi FK Vajnorieska a Miloslavou Stavcu. Máme aj oni. Vajnoráci, áno, opäť Vajnoráci. Nemám zajtra na zápas na 19. Sa zresúšam.
Dobre.
23. minúte zopaká sa hra z hostí číslo 10, patrí Česko. Áno, áno, je tam, hore, no, som ho uvisel. Ora mi serve. Ora mi serve.
Thank you.
Tí chlapci, čo tam nejaký Ale ja napríklad, aby ho počúvať, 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 aby ho počúvať
Ale vlastne, že tam
Maňu, ako som na môžu Ne. Ďakujem za pozornosť.
Yeah.
Ciao!
im nerozumie, všetci stredy, nikto. Yeah.
počúšala zápas stretnutia Českej ligy juniorov Viedka Majnorecka v Miroslavu do Rakúsku. Odnášali 3 body za výťazstvo, 3-1, Čeča Vlakrát, bolo predstavil Lukáš Zeman a jedným gólom je to Fabel, situácia Kristov, Matej Tomáš. Ďakujem pekne za nás, ktorý je to Vlakrát, stretnutia sobotu a ešte tajšie nedelu. Samozrejme.